Samoživiteľka s 3 deťmi. Odkladať si asi ťažko, keď to ledva stíham do výplaty. Áno, úplne s tebou súhlasím, pretože viem, čo to je, keď človek je odkazaný na jeden príjem a keď navyše má zodpovednosť, má výdavky, ktoré musí platiť, bývanie, stráva, nájom, energie, oblečenie, drogeria, všetky tieto výdavky. A keď príde náhodou nejaký nečakaný výdavok, tak je to úplne celé zle. Preto mám jednu ponuku spolupráce pre samoživiteľky. Ak si samoživiteľka a hľadáš si spôsob, ako si zvýšiť príjem a si ochotná sa vzdelávať, si ochotná na sebe pracovať, si ochotná nejaký čas nájsť, aspoň 10 hodín týždenne a venovať sa financiám, tak poď s nami do tímu, poď si s nami zarábať, keď to bude pár stovek mesačne, bude to úplne super. A preto, ak máš záujem o spoluprácu, napíš do komentu spolupráca a budeme ťa čoskoro kontaktovať.